Dobrý večer. Takže som rád, že som tu len až tak handicapovaný, keďže všetci sedia. Super, necítim sa menej cene. Bol som sa pozvaný vzhľadom k tomu, že zaujal ich môj životný príbeh, čo ma vlastne aj teší, ale na druhej strane mám z toho dosť stres, lebo je to taká vec, že mám prvýkrát rozprávať vážne a ja si zo všetka robím srandu. Takže keď poviem nejaký vtip, kľudne sa zasmiete, je to v pohode. Dobre, spolupracujete. Keď stretávam nejakých ľudí, alebo takto, tak si tak často pokladajú otázku, že čo sa tomu chlapcovi stalo, prečo je na vozíku a tak. A keď sa vás to opýta 1000 ľudí, ne, že by vám by to teraz vadilo vám to hovoriť, ale keď sa vás to opýta 1000 ľudí, tak už som tak nechápal, že však urobím s kamarátom jedno video, tak sme to natočili, lebo ja som mal vlastne všetko natočené, čo sa mi stalo, tak sme to natočili a dali sme to takého 8-minútového videa a dali sme to na internet a vďaka tomu vlastne ma dosť ľudí poznalo, neviem, či ma poznáte vy, ale na Slovensku celkom, hej, jo, to som chcel. Takže začnem vám, teda poviem vám teda, že čo sa mi stalo a nejaký ten môj príbeh, čo zaujal tých ľudí. Takže keď som bol malý fracek, tak som bol strašný, arogantný, zlý, malý a jazdil som na bicykli a stále som vymýšľal a robil som, proste chcel som byť väčšinou taký, že stredovodnú pozornosť, vymýšľal som a robil som všetko, že také je väčšinou adrenalina, tak. Jedno dňa, 17.4.2005, sa mi stalo to osudné, že som išiel na bicykli na závody do Čiech, do Pšerova a taký pocit máte, niekedy ten vnútorný pocit vám hovorí, keď sedíte, stojíte, už to hovorím z toho hľadiska, keď stojíte na tej štartovacej rampe na tom bicykli a hovorí vám ten vnútorný pocit, že niečo sa stane, že proste cítite to, ale nechcete proste odísť z toho závodu, však to by som bol za nejako trúlka, ne, že to vzdal, tak som proste išiel, ale cítil som v hlave, že niečo sa mi stane a asi som si to privolal. Poprosil by som asistentku, aby to stlačila, ja to neviem stlačiť a to sa k tomu dostaneme. Môžeš pustiť. A dajte zvuk. Nech to je počuť. 323, je to Asiri Beky. Yeah, Doriti. Doriti. Tu sa moja profesionálna kariéra skončila. Takže ja viem, je to také smutnejšie, ale už som sa s tým naučil nejak žiť, je to akože takže v pohode. Takže po tomto páde vlastne som tak spadol som na zem a cítil som taký blik, keď zapnete a vypnete telku a zrazu proste neviete, čo je s vašim telom, lebo myslíte si, že máte nohy za hlavou, ale pritom normálne ležíte a jedničím hýbete boli ruky a proste celý čas som v tom šoku hovoril, že nehovorte to otcovi, on doteraz to nevšimol proste. Takže to bolo tak jedine, čo som hovoril, lebo som si proste neuvedomil, čo sa stalo. Dali ma do sanitky, kde som si vlastne celý čas, tu už ležím, a dali ma do sanitky, kde som si vlastne celý čas chytal nohy a bola taká sranda, že nohy som cítil, ale moc som s nimi nehýbal, teda vôbec. A v sanitke som už začal prestať hýbať aj rukami, lebo miecha sa mi porušila v krčnej oblasti. A keď som prestal hýbať rukami, tak zavolali helikopteru, aby ma mohli odviezť do nemocnice do Olomouca. V Olomouci mi odišiel už aj dých vlastne, no, ne, že odišiel úplne, ale viete, že nemôžete sa nadýchnuť, lebo vaše plúca boli akože časti už asi ochrnuté. Nie som, má to nejaký vedecký oný doktor, takže vám to neviem vysvetliť presne, ale po všetkých tých rentgenoch v nemocnici a vlastne to všetko, čo sa stalo za ten krátky čas, tak som si asi uvedomil, že no, asi už to nebude také, že mi dajú tabletku a pôjdem niekam. Takže rengény a tak, kričali, kľuk je ochrnutý, hovorím, díky, to je novina, som vedel a navrtali mi do hlavy také dva šroby, zavesili na mňa 7, ešte sa pýtali, že koľko vážim, hovorím, jasné, aj rodné číslo vám dám, všetko viem, takže navrtali mi do hlavy také šroby, aby zmenšili opuch na moje mieche a aby mohli začať operovať. Keď som mal navrtané tie šroby v hlave, tak došli za mnou rodičia, foter spravil Olomouc a Pezinok 200 km za hodinu a pol, nechápem, a došli za mnou a vlastne chceli ma pohľadkať, teda ja som ich chcel pohľadkať, ale nevedel som, nejak som to nevedel, lebo som bol od krku ochrnutý, ale myslel som si, že proste to je blbosť, ne, tak som hovoril sa sestričke, že či mi môže odviazať ruky, že chcem pohľadkať mámu, a ona došla, že Beky ma nejsť, teraz budem mluviť česky, že Beky ma ty seš není privázaná, si od krku ochrnutý. A tak to bol taký trocha šok, že uf, že to asi ťažšie troška bude, ale však všetko sa zvládne, keď človek chce. No a hovoril som jedine, čo som stále hovoril, to je vlastne, no to som ležal v nemocnici,
To som mal hneď to na krku, som mal 4 mesiace, ako veľmi dobrý, taká dekorácia, dobrá. Vyžutka som to volal. Fakt, lebo to bolo lacné. A vlastne tam došli v tej zámoci rodičia a jedine, čo som chcel, aby mi mama chytila palec na nohe, lebo som nevedel, že či to cítim, už som to nevedel skúsiť. A ona proste ne a ne a ne, hovorí, chyť mi to a začala plakať. A ja to neznášam, keď niekto plače, proste fakt to neznášam. Ja viem, že to bolo také, len ani ja som neplakal, alebo som si to asi neuvedomoval. Tak som hovoril, že chyť mi ten palec, ne, a tak mi ho chytila a hovorí, že palec. A on že, ježiš, že cítiš, hovorím, paráda, škoda, že nechodím. No a proste tak. A mám tu aj proste také video z nemocnice. Ja by som poprosil, že či by sa to dalo... A zvuk, hlavne zvuk. Figu, figu! Sorry. Sorry. No, Hýbam rukami, máte na dvihnými nohy, a hýbam na zlaku. Cicka stojí. Cicka stojí, aj to ste počuli. To prdele. Ne, a kde bolo to? Mám. Ale nemal som problém akože poležať. A hovorili, že som bol taký najposlušnejší v tej nemocnici, že som nevymýšľal. Som sa nechodil prechádzať a tak. Takže tak iba na odľahčenie. Takže tak, potom to všetko vlastne ma operovali. Povedali mi, že som si zlomil C4 a C5, krčná oblasť, C4 zlomená, potlačila na C5, rozdrvila sa a ani na kosička mi nepichla do miechy, iba mi ju potlačilo. Takže vďaka tomu hýbem rukami. Ale doktori povedali, že v živote rukami nepohnem a minimálna šanca na to, aby som sa postavil. Klamali, ale proste doktori. A ja som si proste mal stále v hlave iba to jedno, že hlavne som sa nikdy nepripustil asi, alebo som bol natoľko sprostý, že som tomu neveril, alebo fakt doteraz neviem, ale ani raz som v nemocnici, nejdem robiť chlapa nejakého, neplakal a ani raz som v nemocnici nepovedal, že prečo ja. Proste nikdy. Vždy si to tak proste povedal, že malo sa to stať, stalo sa to a ideme ďalej, proste rozchodím to. Lenže začali rehabilitácie a tam som zistil, keď ma doniesli na Kováčovú a keď tam bolo 500 vozičkárov okolo mňa, že no, tak toto má aj ďalší ľudia problémy, prečo práve ja by som mal byť ten, ktorý to rozchodí. Takže tam už to bolo ťažšie. Dajú vás na vozík, lebo všetci si myslia, že keď ochrnete, že to je proste, čo necíti nohy alebo nechodí. Tým, že som nehybal ani rukami, mal som to jak také hrable proste, tak nevedel som sa ani sám nájsť, mal som takú rukavicu, tak som to jak bagroval do seba. Chcel som sa postaviť a vždycky som hovoril, ja sa postavím a postavili ma pff, na zem. Vecko, vôbec nič, tak to som usvrkoval, jak oný zajac, rôzne. Fakt, no, nevedel som to. A nevedel som sa zmieriť s tým, keď mi povedali, že proste takto to bude do konca života. A som povedal, že proste ne. A povedal som, že keď dojdem za pol roka naspäť do Olomovca, že prídem a urobím 4 kroky. A on mi povedal, že to není možné, že to sa proste nedá. Na rehabilitácii po 3 mesiacoch som si dal 2 deci červeného vína a postavili ma kamaráti na vlastné nohy. Stál som v tom bradlovom chodníku a ja som doteraz nechal. Ja som stál na nich. Akože fakt sranda. Tak som ráno došiel do nacvičenia, ho taký nabúdený, hovorím, nechcem tie ortézy na nohy, nechcem, že ja sa postavím. Postavil som sa na zem. Hovorím, kde je to víno? Takže neviem, nebolo to tým vínom, ale proste tie nohy boli unavené. Takže moje podvedome pracovalo tak, ja som proste, keď som ležal na tej posteli a necvičili so mnou doktori, tak som cvičil sám, že zavrel som si oči, a predstavoval som si, hej, že hýbem nohami, otvorím, a to ríti nič. Hýbem rukami, robím toto a proste to podvedomie asi tak zapracovalo, že naozaj som povedal si, že hýbem prstami na nohách a ja som sa na ne pozeral, som hýbal. Dojdem za sestričkou, teraz čo ma cvičila a ona mi hovorí, že čo, chceš chodiť na prstoch? Tak úplne ma dostala a hovorím, však počkaj, hej. Tak 2 týždne som si predstavoval, jak ležím na posteli a dvíham nohu, hej. Úplne, že stále som si to predstavoval. Až jedno dňa som proste to tak predstavil. No nedvihol som mu takto, dvihol som mu tak centimeter, pohol troška. Rád preháňam, ale ne. A tak som mu tú nohu dvihol, došiel som hneď za sestričkou. Trvalo mi to samozrejme asi
2 hodiny, lebo ja som bol tak chcel som byť sebestačný, že na tom vozíku som sa nevedel hýbať, ale chcel som ísť sám a fakt som išiel asi 2 hodiny 20 metrov. Teraz keby som sa išiel tak, tak to by bol koniec programu. Takže som došiel, dvihol som nohu, tak už sa tešila. Pardon, ja som troška chorý za to. A takže sa tešila tomu a ja som vlastne v týždeň na to dokázal sa postaviť a dokázal som spraviť prvý krok, čo ma akože potešilo, ale nechápal som z toho. Ale bol som si vedomý toho, že proste to dokážem. A najviac ma potešilo to, keď som sa vrátil naspäť do Čech, do tej nemocnice. Ten doktor, čo ma uspával, anesteziolog sa volal doktor Gabriš a pripomínal mi Ježiša. Vážne. A ja som není vôbec veriaci, ale fakt mu ďakujem za všetko. A jak som tam došiel, tam že wow, hýbeš rukami. A že aj sa viem postaviť. A že jasné, jasné. Som sa postavil, on pozeral, vôbec nechápali. Tak som tam dostal taký potlesk. A vlastne tým chcem povedať iba to, že človek, keď má niečo v hlave a chce niečo dosiahnuť, tak sa to dá, len musí chcieť a musí si za svojím. Najhlavnejšie, čo je v takomto prípade, keď sa nám stane, je to, aby ste mali dobrú rodinu a neopustiť sa, lebo tým, že sa opustím doma, tak bude sklamaná celá moja rodina, tým pádom budú mať pokazaný vlastne už život aj oni a ja. Pokazil som ho ja, lebo ja som bol blbý, ja som išiel na ten bicykel, takže prečo by som to mal robiť? Ja som sa zapričinil sám. Takže som ostal vysmiatý, bral som to športovo, rodina sa na to... Ja túto fotku tak chcem ospravedliť, len ja som si to pripravil strašne narýchlo a toto tam vôbec nemalo byť, ale tak dobre. Toto sú opice a ja. Aha. Tie opice strašne chceli byť na vozíku. A to na to nadviažem, že chodím po dovolenkách, paráda, nechodím, vozím sa. Takže tak, kde som skončil teraz? Vôbec neviem, čo som povedal. Opice ma vyhodili z miery. No, takže tak to bolo, ja aj tá rodina, že aké to vlastne bolo, keby som ostal taký zatrpnutý na to. Takže som ostal úplne normálny, kamoši ma zaradili naspäť do partie, žijem život taký, jak som žil predtým a ďakujem vozíku za jednu vec, za to, že ma to usadilo, lebo lebo ja som bol tak sprostý, že proste robil som všetko preto, aby som si niečo spravil, ale ne aj zámerne, ale preto, lebo ma to naplňalo. Tým, že som skončil na vozíku, som vlastne išiel 3 roky na to skakať z lietadla do Čech a moja mama úplne panika, hovorí, zas tam ideš, zasa niečo stane. Nestalo sa mi nič a odtedy vlastne skúšam všetko. Sadol som si na bicykel, zviazali mi nohy a spustili ma z kopca. Mama mi stále hovorí, na čo pokúšaš, ale ja na to stále hovorím, mne už sa nemá čo stáť. Takže jedne, že sa odrem a to je v pohode. Takže tak a hlavne to, že som ešte ochrnul, tak... Veľa ľudí povie, že využil svoj handicap na to, aby sa dostal do popredia ľudí. Strašne veľa ľudí je na vozíku a není v popredí ľudí, ani sa o to nesnažia a skorej sú vzadu. Marika Gombitová. A môže byť v popredí ľudí. Len ide o to, jak sa tak človek tomu postaví. Že keď chcete proste niečo robiť a chcete fungovať ďalej, tak proste nemôže mať nejaký handicap alebo niečo zastaviť. A preto som začal robiť koncerty a začal rapovať a robiť stand-up comedy, sit-down tragedy. Vydal som... Čo sa tam z opice? Vydal som svoje CD-čko v marci rapové, robím to rok a pol, lebo som chcel vyjadriť vlastne svoj názor na svet, že jak to funguje. Keď sa vám niečo takéto stane. Takže som vydal vlastne svoje CD-čko, začal som robiť stand-up comedy, no to som povedal, a baviť ľudí, ale nebavím ľudí na úkor toho, aby sa zabávali na cudzom nešťastí. Ale ja proste bavím ľudí, aby vedeli, že aj človek s handicapom má proste chuť žiť, ísť medzi ľudí, schutí sa zabaviť, dovolenka, procesný a zábava. Sme severovní, ľútosť nám nepomáha. Takže tak a to vlastne ma robí tak a naplňa a to ma robí šťastným. A ešte by som chcel povedať jednu vec, ešte mám 2 minúty. A tú vec by som chcel povedať takú, že som sa neučil a to som sa neučil nikdy a cvičím, veľa cvičím, to je pravda.
A tu jednu vec by som chcel povedať takú, že ľudia, ktorí idú na vozíku von a vy, ja neviem, každý sa pozrie na toho človeka, keď nemá ruku, nohu alebo je na vozíku, každý sa pozrie, ale není príjemné, keď na to človeka zazeráte, lebo je to veľká odvaha, keď ste handicapovaní ísť medzi ľudí. Lebo všetko je sťažené v dnešnej dobe, už len keď chcete ísť do autobusu, tak je to problém, keď chcete ísť na prechod prechodcov, a to som robil prednášku deťom. Keď chcete ísť prechod prechodcov prejsť, tak máte tam väčšinou schodku, to sa dá dať na zadnom pohode, ale nedá to každý. Takže mali by sme si uvedomiť toto, že netrebalo by ten život im sťažovať už len tým, že na nich zahlieda sa. Ďalej by som neriešil veci, ktoré sú nepodstatné pre život. Mám kamarátku, ktorej sa rozišiel frajer, skočila z okna a ochrnula. Ona, keď mi to hovorila na liečení, tak som sa aj pýtal, že čo sa ti stalo? Spadla som z okna. Ja, že, ne, že skočila z okna. Ja, že čo si sa šmykla? Ne? Že ne, že chcela spáchať sebevraždu. Došlo mi to také zbytočné, ne? Že človek, ktorý je celý život zdravý, rozde sa s ním frajerka, tak chce sa zabiť kvôli blbosti. A človek, ktorý by chcel žiť, jak môj kamarát napríklad najlepší, tak zomrel na leukémiu. A to je asi všetko. Ďakujem.